Vitajte, práve nám prišla Series X konzola, S-ko ešte príde budúci týždeň, ale môžeme sa ťa túto odbaliť. Balenie ste už zrejme videli, pekne zabalené X-ko tu máme. Napäťový kábel, HDMI a gamepad. Žiadne skryté prekvapenie. Malá. A baterky samozrejme. Už to máme rozbalené. Konzola je výšková, ako viete. Môžete si ju položiť aj na bok, ak sa vám tak bude páčiť. A nezabúdajte, že tu nasáva vzduch, tu bude ho vypúšťať, tak aby ste si to niekde v poličke nezaclonili. Je tu aj Blu-ray mechanika, USBčko, a vzadu máte aj port na dodatočné SSDčko, plus štandardné USBčka, HDMI a napätie. Gamepad je podobný ako pri Xbox One, ale cítiť zdrsnenie na týchto plochách a aj zdrsnenie vzadu. Aj celkovo cítiť, že je menší. Není taký. Prešiel nejakou otučňovačkou. Ak si to porovnáme so staršími Xbox konzolami, vyzerá to nasledovne. Je skoro rovnaká ako Xbox One X. Podobne aj ako Xbox 360. Len samozrejme, keď si to položíte. Je vyššia. Ale keďže je vyššia, možno ju neobcháte do nábytku. Tak bude tak. Tak to je bolo zatiaľ všetko. Neskôr si to zhrnieme v recenzii, čo ponúkne.